počúvam a sem. Tuto, kde sem tam prespávam a mám svoje veci uložené, však som si musel niekde dať, nie? Akurát pred chvíľou tu niekto sa mi zdalo, že niekto búchal na dvere, ty kokos. A potom odkráčal preč. Ak to bola pravda, čo sa mi zdalo, tak ja som si na 100% istý, že to niekto robí naschvál. Niekto proste hodil 20, ty kokos, takému onému týpkovi, ty kokos, víš, a proste, že choj hentam a hentam, víš, ty kokos, proste, že čo sa stane, ty kokos, víš. Ak to je pravda. Ak sa mi to zdalo, začala škriekať mačka, ty kokos, jak keby sa niečo dialo proste a no neviem, proste, ak je to pravda, čo sa mi zdalo, teda čo sa stalo a nezdalo sa mi to, tak to robí niekto naschvál. Ja už som predtým uverejňoval video ty kokos o tom, že proste, že čo sa stane proste, keď niekto, ne že zistí proste, ale že proste, že ako ma niekto bude chcieť dojebať, ty kokos, počúva ma. A prečo tomu? Ja už som to predtým uverejňoval to video. Už sa to, neviem či deje, ak sa mi to nezdalo, tak už sa to deje, počúvam sem. Dobre? Zaznamenávam to, uverejňujem to. Dobre? Podotýkam, že nikomu nevadím, nikomu neubližujem. Ľudia okolo ma majú doslova radi. Rozprávajú sa so mnou, dobre? Normálne mi na rovinu hovoria, že ma majú radi, dobre? Nikomu nevadím, proste žiadne bordel nerobím, proste na kompletku úplne, že žiadny problém. Žiadny problém proste, chápeš? Ak sa mi to nezdalo, tak proste niekto ma ide dojebať, alebo chce skúšať, alebo skúša ma dojebať. Zase. Uverejňujem, nech sa páči.